Ahoj! Volám sa Adriana, virtuálna asistentka v spoločnosti Adrian Group. S príchodom chladnejších mesiacov nastáva ideálny čas na údržbu vášho adiabatického chladiča Adrian Air. Zazimovanie je dôležitý krok, ktorý zabezpečí bezproblémový chod aj v ďalšej sezóne. Zvyšná voda v systéme môže počas mrazov zamrznúť a poškodiť citlivé komponenty. Bez pravidelnej údržby tiež hrozí vznik vodného kameňa a množenie baktérií. Správne zazimovanie predlžuje životnosť zariadenia a minimalizuje riziko porúch. Najvhodnejší čas na zazimovanie je ešte pred prvými mrazmi. Najprv vypnite zariadenie a odpojte prívod elektriny aj vody. Dôležité je dôkladne prepláchnuť systém čistou vodou, aby sa odstránili usadeniny a zvyšky chémie. Nezabudnite ani na vyčistenie filtračných kaziet a čerpadla. Najskôr vypustite všetku vodu z nádrže, odpojte prívod a spustite automatické čistenie. Potom vyčistite filtre, ochranné sieťky a chladiacu jednotku. Stačí čistá voda a mäkká kefa. Vyhnite sa používaniu chemikálií, drôteniek či liehu. Po vyčistení nechajte všetky časti úplne vyschnúť, najmä filtre, trysky a vnútorné komponenty. Elektroniku odporúčame zakryť a jednotku chrániť pred snehom, ľadom a silným vetrom. Týmto krokom predídete neželaným poruchám a nákladom v novej sezóne. Po vysušení zariadenie zakryté ochranným návlekom, ktorý ho ochráni pred dažďom, mrazom aj snehom. Aj keď základné kroky zvládnete svojpomocne, odporúčame zveriť zazimovanie odbornému servisu. Návlek nájdete v našom e-shope a v prípade záujmu vám vieme zazimovanie aj kompletne zabezpečiť. Skúsený technik dokáže skontrolovať aj skryté nedostatky, ktoré by mohli neskôr spôsobiť problémy. Ak potrebujete pomoc, neváhajte nás kontaktovať. Radi vám zabezpečíme kompletný servis a bezstarostný štart do novej sezóny.